Takže čaute ľudia, dneska tu máme nové video z môjho kanálu CFTSK Hráč. Tentokrát budeme točiť ochutnávku týchto cukrikov. Tento, akože neviem, či to uvidíte, áno, v tomto balení papierovom týchto cukrikov. Ešte vám to ukážem. Takto vyzerajú tie cukriky nejako. A sú tam rôzne cukriky. Takže to budeme dneska ochutnávať. No a vlastne môžeme ísť rovno na to. Toto video bude každopádne o niečo kratšie a my ideme na to. Dúfam, že tentokrát môj YouTube nezmaže. Ja si myslím, že by sme mohli rovno začať prvou sladkosťou, a to je ten kyslý, akože nejaký farebný pásik. Zajímavé. Dobre, môžeme ísť za to, bude to asi kyslé dosť. Je to docela kyslé. Ale je to aj v pohode. Zvládnem to. No. Dáme si ešte jeden taký. Ešte musím dať z toho ústača. Je to docela kyslé, ale potom už je to také, no, že nemá to dobrú chuť moc. Takže tento cukrík, akože také, neviem ako to nazvať, farebné, neviem čo, hodnotím asi z kyslosti takých 4 z 10 a zo chuti to je taktiež asi 4 z 10. Ja si myslím, že môžeme ísť rovno na druhú sladkosť. A tým je takýto oranžový cukrík. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ešte musím dať vlastne ten cukrík, čo bol pred chvíľou na rade. No teraz je na rade tento oranžový. Tento podľa mňa ani nebude vôbec kyslý. Skôr taký podľa chutí a zaujímavé. To je moc zaujímavé. Takýto cukrík, fakt akože čo musím zobrať si jeden. Na moju chuť akože nie je veľmi dobre, ale kyslosť hodnotím 0, lebo to nebolo vôbec kyslé. A chuť hodnotím asi 5 z 10. 5 z 10 alebo 4 taktiež. No dobré, ideme teraz na taký rovnaký, ale červený. Dúfam, že bude mať trochu inú príchuť alebo niečo. Takýto červený. Čo je to pripomína, ale fakt netuším čo. Už fakt neviem, ako sa to vôbec volá, nazýva. Ale niečo mi to vlastne pripomína. Asi to dáme nejak takto. Dobre. Ešte sme tu nemali posledný. Tentokrát z týchto malých cukrikov to je posledný. Tentokrát žltý. Dobre. Takže vlastne ten červený som hodnotil vlastne asi 5 z 10, 5,5. A tento hodnotím 5, rovných 5. No a my máme všetky tie asi. Môžeme ísť rovno na ďalší. A tým bude
tento kyslý melónik. Jajajaj. No dobre, my ideme na to. Tento bude asi, vyzerá moc kyslý. Fakt. Keď to ešte nebolo rozkúsané, vtedy to najviac kamo, akože jak sa ten cukor kyslý rozpustil v mojich ústach a toto. Ale jak už som to rozkúsal donútra, už som to potom len žul, takže už to bolo v pohode. Ja si to dám pre vás ešte raz. A dúfam, že na to nezabije, ale nemal by. Nie je to až také kyslé na odpadnutie alebo niečo, ale pre mňa stačí. Ja si myslím, že na kyslosť 8 z 10 alebo 7, 7,5 z 10. A sladkosť, to je, potom ja už som to rozkúsal, vtedy to bolo také sladšie a hodnotím to 7 rovných. A my tu máme už tentokrát vlastne poslednú sladkosť. A tým je aj najobľúbenejšia, ktorú som chutnala, tento pendrek, či čo to je. A to nie je vôbec kyslé skoro. Možno tam sú tie pár toho cukoru kyslého, ale toto nie je vôbec zlé. Takže na kyslosť tento cukrík hodnotím na 0, kyslý vôbec nebol. A na... Vlastne mám tú loptu dole, aby ste si mysleli, že to tu len tak buchám. Hej, mám loptu. No a vlastne na sladko to je 8 rovno z 10, alebo 8,5, 9. Mne to dosť chutí. Dávam 8,5 alebo 9 kvôli tomu, že neviem, ako by to vám chutilo. Takže dnešná chutnávka je asi u konca. Ja vám ešte ukážem, čo sme ochutnávali. Toto. A dnešná ochutnávka vlastne je u konca. Dopozerajte si toto video až úplne do konca. Dúfam, že si ho fakt dopozeráte, nahoďte tu like a odber. Keď už ste na tomto videu, tak to aspoň jedno kliknutie dajte a tým je odber. Ja sa s vami budem učiť a ja sa s vami budem učiť a pre ďalších takýchto podobných videí, napríklad tréningov alebo tak, choďte na kanál Duo.sk hráči alebo niečo podobné. Ja vám ešte dám odkaz do komentárov a ja sa s vami učím. Čau.